Stiesnené podmienky. Čo ma tu najviac štve? Začarovaný kruh ťažkostí. Verím v rozprávky, áno. Verím v šťastné konce, ale neviem, či sa k takému dopracujem. Takže je to na nás. Ideme dnu? Poďme. Na pomoc prichádza Janka a jej tým. To ste mi spravili velikanskú radosť. Šťastný koniec nemusí byť len snom. Zažívam taký úžasný deň rozprávkový, je to úplne úžasné. Svätý Jur prekvitá životom a história dýcha na každom kroku. Aj život a minulosť dnešnej rodiny je spojená práve s týmto vinárskym mestom. Krásny, bohatý vinársky kraj. Nádherné ulice, prekrásne klenby. Žiaľ, nie za každou peknou fasádou sa vždy skrýva bohatá a najmä šťastná rodina. Osud to žiaľ niekedy zariadi inak. Náhodní okoloidúci by dvor rodine Kročkovcov mohli závidieť. Za dverami však v stiesnených podmienkach žije slobodná matka Barbora, vychovávajúca s pomocou babičky Zuzky troch malých chlapcov. Musím byť silná, aby som zvládala sama vychovávať troch synov. Nemôžeme sa lutovať, musíme to zvládať, jak to ide. Smiech je obrana proti tomu všetkému. Je to taká maska, by som ja povedala. Najstarší Patrik má 14 rokov, prostredný Jakub má 6 rokov a najmladší Samko má 3 roky. Barborka zažila bohužiaľ iba problémové vzťahy. V láske som teda ozaj nemala šťastie na mužov. Stále sa niečo pritrafilo, buď tam bol alkohol, alebo že nepracovali. Vždy to bola láska, ale vždy to boli zaslepené oči, by sa dalo povedať, keď to vždycky dopadlo zle. Tiež by si našla nejakého takého podobného chlapa, jak bol jej otec. No áno, otec s matkou mali dobrý vzťah. Chlapol im to vlastne do otcovej smrti. Ešte kým otec vládal chodiť, ešte sa za ruku viedli dokonca, keď išli po ulici, a to fakt. Bola tam láska medzi rodičmi. Keby sa dalo, tak by som chcela také podobné niečo zažiť aj ja. V tejto domácnosti chýba mužský vzor. Dosť tu je cítiť, že tu chýba otec rodiny. Chceli by sme tu prestaviť, ale nemáme za čo, však nie sú na to peniaze. Toto je ako druhý najstarší doma v celom Juri. Potrebovali by sme niekoho, kto by nám to tu pomáhal zrekonštruovať, lebo sami ako ženy to nezvládame a hlavne pri troch deťoch sa to nedá, lebo treba pri nich obskakovať ich. Doteraz som sa vyučila ako krajčírka. Rok som v tom odbore aj pracovala. Potom som s najstarším Patrikom išla na matersku. 3 roky som s ním bola doma. A potom som v obchode pracovala. Nejaké 3, skoro 4 roky. A potom som znova nabehla na dve materské po sebe. Pomôže ešte mama so všetkým, hlavne finančne. Tých 5
ľudí sa nedá len tak uživiť. Bohužiaľ nemám žiadne, nie že žiadne peniaze, ale ani to, čo stačí od dôchodku do dôchodku, tak mi zostalo len 20 eur. Posledné peniaze dám na potraviny, čo potrebujeme. Teraz som po materskej a teraz idem hľadať prácu. Čo ma tu najviac štve? Najviac, že nemôžem prať na normálnej pračke. Tie rozpukané kachličky, dvere by bolo treba druhé dať, bo tieto sú už staré, ošarpané. Spávame v jednej izbe, ja spím na svojej posteli, môj brat spí vedľa mňa na druhej posteli a mama spí so samom na tretej posteli. Snívam o novej kuchyni. V kúpeľni je zle tá hadica na sprchovanie. Niekedy to až tak moc strieka, keď toto stieno pustia, bo vysoko je to, že to ide na strop, na steny a potom je to plesnivé. Alebo na zem. Ale zem sa utre. Jak chceš utreť strop, ten akurát tak môže splesniviť. Chcela by som mať v izbe normálnu ako skriňu, kde si môžem schovávať tie svoje veci. Ja by som chcela mať izbu modrej farby. A ja zelenú. Teraz najviac túžim po úplnej rodine a po fungujúcej domácnosti. Som bol šťastný aj ja. Verím v rozprávky, áno. Verím v šťastné konce. Ale neviem, či sa k takému dopracujem. Osud ukáže. Barbora môže byť príkladom aj toho, že snov sa nikdy netreba vzdávať. A práve preto som tu, aby som jej aspoň jeden splnila. Janka sa na vlastné oči presvedčí, v akých podmienkach rodina žije. Že by v takomto nádhernom dvore býval niekto, kto potrebuje pomoc? Dobrý deň. Dobrý deň, ja som Jana Hospodárová. Ja som Barbora Kročková. Ahoj Barborka, toto je kto? Toto je Samko. Takýto krásny blondiačik. Ty si Samko? Áno. Áno? A bývaš tu iba ty s maminkou? Povedz, ešte mám dvoch bratov a babka tu býva. Super, ideme za nimi, Samko? No, poďte donútra. Ďakujem. Chlapci, mama. Poďte, máme návštevu. Ahoj. Ty si Kupko? Dobrý deň. Ahoj, dobrý deň. A vy budete Zuzka? Áno. Dobrý deň, veľmi ma teší. Tak ďakujem pekne, že ste ma zobrali dnu, ale my by sme predsa len chceli vidieť viac. Tu je kuchyňa. Mhm. Toto je jedáleň. A kto najviac používa tú kuchyňu? Ja som počula, že aj mladý muž rád varí. A ja. Paťko, aj ty, Kupko? Ja viem. Čo? Voľské oči. Voľské oči a ty? Langoše. No teda. A musíme tu dávať pozor na to lionu, lebo je to roztrhané a často sa o to podkyname. Aha. No. Veru, máš pravdu, Barborka. Už je to tu dosť staré. Tu je nejaký komín, alebo čo to tam je, ten otvor? Poďte, Janka. Teraz vám mama môže ukázať svoju izbu. Moje kráľovstvo. Možno vám tu chýba taká ozajstná chlapská ruka. Áno, to nám chýba. Dobre, môžeme pokračovať. Od smrti Zuzkinho manžela sa na dome nič nezmenilo.
To je nejaká diera zvláštna. To je taký vetrák, alebo ako to otec vymyslel. Chápem, nie je tu okno, tak není, sa to vetrá cez ten otvor. Cez tie omietky, čo? Tie vás trápia aj tu. Tie sú v celom dome problém, tie omietky. To už iné nebude. Toto je čo, nejak to je pračka? Pračka. Ale aj tá už nám zhorela. Tak ale toto už je vyslovená starožitnosť. No, ale som rada, že mi aspoň koľko toľko pomohla. No, môžeme si teraz pozrieť našu izbu. Tá je veľká. Tu spávam ja s deťmi. To sa vmestíte? Áno. No, teda. Ja mám ale zlú správu. Osud rodiny je v Jankyných rukách. Nevybrali nás. Mama. Vy sa tých všetkých pekných vecí musíte zbaviť. A viete prečo? Pretože váš dom prerobíme! Ale! Ania! Je to tak, Zuzi. Je to tak. Je to v poriadku. Vybrali vás. Zuzi, bude to tu úplne ako nové. Barborka. Ďakujem. Paťo, si spokojný? No. Áno, môže byť. Nech ťa objímem takého veľkého chalana. Paťko, do teba vkladám nádeje. Teraz sa musíme rýchlo, čo? Rýchlo pobaliť. Jeden z najstarších domov vo Svetom Jure prejde behom pár dní najväčšou premenou, akú si pamätá. Rodinka si na tento čas musí pobaliť len to najnutnejšie. Barborka, Zuzka, milí moji krásni, pekní, šikovní chlapci, mám pre vás jeden rozkaz. Oddychujte. Áno, ďakujeme. Dobre, oddychujte. A ďakujeme za všetko. Dobre, majte sa krásne, príjemný týždeň vám želám. Ďakujem. Pa, pa. Pa. Rodinka bude oddychovať, ale my teda ani náhodou. Ľubo a jeho chlapci sú na ceste. Náročný súboj s časom môžeme zvládnuť len za pomoci Ľuba a jeho partie. Ostrieľaní skúsenosťami sú pripravení pobiť sa za šťastie rodiny. Ahoj. Ahoj. Pekné, čo? Pozerám, aká pekná záhradka, všetko. Čo tu chceš prerábať? Veru, je tu krásne, naozaj. Ja som mala presne ten istý dojem, aký máš aj ty, ale môžem ťa ubezpečiť, Ľubko, že keď vojdete dnu, tak ho strátiš. Pretože vnútri to také ideálne nie je ani náhodou. Bývajú tu dve ženy, mama s dcérou, dcérka má 3 deti, 3 chlapcov, sú ale ešte malí, takže tie ťažké veci jednoducho urobiť nedokážu. Takže je to na nás. Ideme dnu? Poďme. Každý neveriaci musí dať po prekročení prahu dverí Janke za pravdu. Tak toto je ono, malý útulný domček, ale práce je na ňom dosť. Ježek, vyzerá to dosť hrozne. Pozri, Ľubko. Nebude to ľahké. No nebude, ale tie omietky, tie sú podľa mňa kardinálnym problémom. Môžeme začať vypratávať. Vieš čo, môžete začať vypratávať. Steny nehať, stoličku mi neháte, elektronika zostane, všetko ostatné vyhodíte. No tam tá diera, to je nejaký horor. Sa čudujem, že im sem ešte nič nevletelo alebo nevbehlo. S tým si poradíme, to sa zapraví. Podarí sa takto rýchlo premeniť dom na šťastný domov? 9 chlapov bude tentokrát pracovať v tesnejších priestoroch, než na aké sú zvyknutí. Všetko nepotrebné musí zmiznúť v čo najkračom možnom čase. Na cenné kúsky si posvieti Janka. Kam s tou pračkou, chalani? Preč? Však vyhadzujeme, nie? A nevyhadzujeme. Nie? Nie, veď to je úplne krásna. Je to starožitnosť? Že, pamiatka. Starožitnosť. Podľa mňa toto pokojne môžeme odfotiť, skúsiť dať na burzu starožitnosti. Jak to vie, možno o to niekto bude mať záujem. Skús. No, počkaj, veď to je z roku 1958. No, tak toto sa určite minie. To bude mať niekto radosť. Chalani, zapozujete? Možno sa lepšie predá. Čo? No šup, šup, šup.
Šanca na predaj je každou fotkou vyššia. Na čo to bude? Títo šéfovia sú niekedy takí nepríjemní. To treba vyhodiť. Títo šéfovia má ešte keramické poísky. Toto ale prosím ťa, ľubivé, toto nejaký zberateľ, až mu srdce zaplesá. Myslíš, že by sme na tom zbáda? Zarobili niečo? No presne tak, zarobili. A kúpime im novú práčku. Deň sa kráti a je nutné čím skôr začať pracovať na nových stenách. Človek nikdy nevie, aké prekvapenia ho pri prerábke tomu čakajú. Všetko mokré. Všetko mokré, zhnité. Slubo! Toto čo je? Pozri, toto tu. Toto treba dať dole, no. Chlapci, čo ide dole, dajte dole. A len čo ide dole, hej. Obite to celé dole, zašpricujeme to dneska, zajte sa to natiahne. Dobre? OK. Janka, prúser. Aký prúser? To vyzeralo fantasticky, tá scéna, že naozaj budeme len malovať. Si predstav, že celú scénu musíme obíjať, všetko prehnite. No, tam tá izba. No. Vidím to. A ty čo máš, aké farby máš? Poď mi teraz, prosím ťa, poradiť. Toto sú farby, ktoré som eventuálne vybrala. To si ty vybrala, hej? Vyzerali pekne. Ktoré sa ti páčia? Vieš čo, z týchto farieb, čo by som si ja vedel vybrať, by boli trebárs táto, alebo táto. Ja celkom iné. Nechajme to na Júliu, ona je dizajnerka. Na Júliu. No dobre, dobre. Čiže hovoríš tu zo svetlého modru. No, to je to celkom dobré. Hej, aby sa ti tak aj hodila gaučiam takto. Mojim očiam. Dobre. A možno tebe by sa hodila? Tá oranžová. Tá je to žltá. To by sme dali. Tu máš žltačku. Okay. A povedz, že by to nebola dobrá kombinácia na stene. Vynikajúca kombinácia. Že? Júliu momentálne nepotrebujeme. No a netreba to riešiť. Myslím, že to bude dobre. Kachličky snáď už neskrývajú žiadne nepríjemné tajomstvo. Dnešný deň máme takmer za sebou, i keď chlapci ešte dorábajú nejaké hlučnejšie práce, pretože v tomto dvore nie sme sami. Budeme sa starať o to počas celých nasledujúcich 5 dní, aby to tu vyzeralo aj naďalej ako v krásnej oáze pokoja. Majte sa pekne, uvidíme sa ráno. Pokiaľ to nočný pokoj dovolí, chlapci zo svojho tempa nepoľavia. Dlhý spánok nečaká ani Ľuba. Zajtra už musí mať v rukách finálny plán zmien. Čoskoro sa dozvieme, ako bude vyzerať domov Kročkovcov po rekonštrukcii. Naša prerábka pokračuje a my potrebujeme, aby nám aj dnes išlo všetko pekne od ruky. Počasie sa na nás síce trochu mračí, ale podstatné je, aby sa Ľubo a jeho chlapci nemračili. I keď z tohoto neporiadku, čo tu vidím, som zamračená ja. Som hovorila, že tam má byť poriadok. Ľubi? Áno. Ľubko, čau. Ahoj. Prosím ťa, to tam tie veci musia byť tak rozostavené? Ty vieš čo, však práve sme one nosili materiál teraz, možno sa ti to len zdá, ale vynášame ešte stále ten odpad túto. Dobre, vieš, nebývame tu sami v tomto dvore. Však snažia sa chlapi, dávajú pozor. Máš plán? Mám pre teba už plán. Výborne. No. Dobre, tak začneme hneď na chodbe. Môžeme. Tuto by malo zostať ten úložný priestor, ktorý tu bol. Vieš o tom? Áno, táto skrinka bola vybraná. No. S tým, že pani dizajnerka chcela nehať túto stenu. Lebo dáme novú a lepšiu skrinku. Áno. A tie klenby, tie musíme zachovať, lebo tie sú naozaj krásne. No tie sa im neľúbia, ja by som to tiež ne, takto ako ty chceš nehal. Chodba pôsobila ako sklad a strácala svoj historický pôvab. Ten sa nielenže dostane na povrch, ale doplní ho aj vhodné moderné zariadenie. Kúpeľňa je extra maličká, ale vidím, že ste už dali dole nejaké obklady staré, že? Dali sme, aby som to riešil, Janka, tak, že tuto sme preto obili tieto obklady, že by sme tu dali omietku. Áno. Tak krásne vo farbe a také umývateľnej z tejto strany. Nakoľko tento obklad je ešte celkom dobrý tuto z druhej strany, ten by sme nerušili, ten by sme len prečistili. Áno, ten je celkom pekný. Ten je celkom pekný a škoda by to bolo dávať dole. Problémom pôvodnej kúpeľne bola sprcha a pleseň. Steny budú ošetrené a rodina dostane novú sprchu, práčku a záchod. Tu ste už
už začali, to je perfektné. No. Ale čo to tam, prosím ťa, všetko je? Veď tam je niekoľko vrstiev tej podlahy. Ako vidíš, tak tuto ešte tá smola, čo sme otrhli gumoli dole, to sa všetko musí očistiť. Musíme to zoškrabať, veľmi ide to ťažko dole. Uh-huh. Počuj, Ľubi, vieš čo, ja keď sa na to stále pozerám, tak tento stĺp, ten by som rada dala preč. Nešlo by to? Vieš čo, tento stĺp, možno to bude problém. Ešte to skúsime presondovať z vrchu. V kuchyni a obývačke pokrývalo zem nebezpečné linoleum. Okrem novej podlahy prejde zmenou kuchynská linka, jedálenský stôl a pribudne gauč. No, toto je Zuzkina izba. Zuzka je stará mama rodiny a ona je takou dušou. Stena, suší sa? No, pomaličky to schne. Ale už by sme to mohli dneska začať omietať. Dáme tam hrubú omietku na to, aby to rýchlejšie schlo. Uh-huh. A zrovnáme tú stenu do roviny už. Neútulný a stiesnený priestor Zuzkinej izby sa nadýchne farbami. Okrem ošetrených stien získa izba aj na pohodlí. A keď som hovorila, že kuchyňa bude oriešok, tak toto bude orech. No, to bude. Toto musíme rozdeliť celé. Ja to mám premyslené tak, nakoľko sa tu nedajú okná spraviť, lebo všade sú spolubývajúci susedia, steny sú, akože tam okno nevieme spraviť, ani tam nevieme, nakoľko len tu je okno, tak som rozmýšľal na tom, že by sme tu nábytkom predelili, že spravila by sa nejaká knižnica. Čiže stena je nemožná. Stena je nemožná. Izba Barborky a detí poskytne viac súkromia najstaršiemu Patrikovi a mama bude stále na blízku najmenším chlapcom. Tak vy pokračujte v práci, ja idem odpratať ten neporiadok a potom sa k vám pridám, hej? Dobre, ideme po svojom. Janka má stále na pamäti, že na dvore nie sme sami. Ľubo zatiaľ rozhodne, čo s kuchynským stĺpom. Dosky idú pozdĺž, takže to znamená, že toto je nosné. Toto drží celý plafon aj celú strechu. Je to skombinované s tými nosnými stenami, ktoré sú tie hrubé, ktoré máme po ľavej a po pravej strane. Není to riešiteľné, takže to musí zostať. A naspäť k riešiteľným veciam. Nové možnosti nám ponúkne interiérová dizajnérka Julka. Juli, ty už si tu. Čau. Ahoj. Pozerám akurát tie farby. Videla si to? Ako som to tam pekne nalepila? No to som musela strhnúť, lebo to bolo moc tmavé. Vieš, lebo táto miestnosť je najtmavšia, asi si myslím. Není to veľa svetla. Mm-hmm. Takže ja by som išla skôr do nejakých takýchto jemných odtieňov. Čo dobre, myslíš? Dobre. A keby sme zjednotili celý dom? Počkaj, skúsim teraz túto. No to taká, je skoro to isté. Je to skoro to isté, že? Tak ešte okay. Možno trošku do kávovejšej by som išla. Dobre, daj. A aj keď toto bude detská izba, tak všetky farby by som chcela mať v nábytku a v doplnkoch, vieš? A niečo mám ešte vymyslené. Čo? Na túto stenu, tam. Čo? Tam pôjde nejaká malba, takže zavoláme umelca a bude to prekvapenie pre deti. Wow, to bude krásne. Hej, určite. Vieš čo, ja už tu nemám dnes veľa práce, chcela som ísť pozrieť tú sedačku. Mm-hmm. Ty ideš pozrieť tie farby. Ja idem vybrať farby, ale môžeme ísť spolu, nie? Poďme spolu. Dobre. Super. Dobre. Dobrý výsledok nie je podmienený len prácou v dome. Niekedy je potrebné za kvalitou vycestovať a zodpovedne vyberať. Výborné. A ešte niečo pod nohy. No. A takto si predstavujem dovolenku. Tak sme vybrali. No, keď bude ešte v tej žltej, perfektne. Tak tam bude tak vynikať. Dobre. Dobre, vybavené. Ideme ďalej. Poďme. Kým dievčatá plánujú, ako sa postarať o dušu domu, prác na jeho tele je ešte viac než dosť. Dnes sa Janka rozhodla rodinke čakanie spríjemniť. Rodina Kročkových žije veľmi skromný, jednoduchý život. A práve preto som si povedala, že im dnes pripravím jeden úžasný Nobel deň. Aké prekvapenie strihne Janka na začiatok? Výborne. Parať kasíno. Vítajte, dobrý rodinka. Deň, vítajte. Dobrý deň. Sa páči. Barborka, Zuzka, to prvé prekvapenie je pre vás. Ja vás tu teraz nechám, zverím vás do rúk Marietky. Ale vieš čo, Paťo?
Vlastne aj tieto tvoje pekné dievčenské vlasy, tie tiež musia ísť dole. Ne. Čo? Áno, to by mali ísť dole. Neboj sa, ty ideš so mnou tam. Poďme. Smelo. Zelenú dnes dostane aj ukážka Patrikových zručností. Kým sú dievčatá v šikovných rukách kaderníčok, Patrik sa stretne s profesionálnym kuchárom. Dobrý deň. Ne. Ahoj, Braňko. Vítaj, čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Paťko, toto je Braňo Kryžan, vynikajúci šéf-kuchár. A keďže viem, že aj ty máš záľubu vo varení, povedali sme si, a že ťa dnes niečo priučí. Tak vítaj v mojej kuchyni a snáď ťa naučím nejaké nové veci a možno ťa to nejak posunie ďalej a no. Niekedy možno bude z teba super šéf-kuchár, takže... Takže poď ďalej, sa páči. Keď máš tie svoje sny, ono... Je ťažké niekedy ich splniť, ale proste tá cesta za svojím snom je možno komplikovaná, zdlhavá, ale keď budeš mať naozaj odhodlanie a budeš chcieť, tak aj seba môže byť niekedy veľmi dobrý kuchár. Barborka s mamou prechádzajú naozaj rozprávkovými premenami. Že by išlo o predznamenanie nového kráľovstva. Vy ste tu už všetky. Ahoj, Andrejka. Ahoj, Silvi. Ahojte. Super, že ste prišli, dievčatá. Veľmi pekne vám ďakujem. Wow. Krásavica. Pozrite sa, toto takto do zrkadla, hej? No. No. Teraz vidíte aj vy seba. Zatiaľ sme len my vás videli. Ja sa cítim ako... Nechcem sa chváliť, ale jak herečka. Jak o 20 rokov mladšia. A keď už ste také krásne, tak nepôjdeme domov, hádam, nie? A kam? No, to je prekvapenie, musíme to využiť. Nech vás vidí celý prekvapenia, niekde nás aj Patik čaká ešte. Bol to super. Urobili nám nové vlasy, make-upy, natočili nás, mamu nafarbili a úplne sme iné, nové styly, nové oblečenie. Úplne sme iné, jak sme boli, keď sme prišli. Musíš všetko ochutnať. Aj ten krém, jeden druhý, aj to cesto. Jo. Dezert, ten krémež bol vynikajúci. To mi chutil najviac. Už na to, že mám netradičný tvar a konzistenciu. A viac menej aj skupenstvo. Dobrú chuť celej rodine. Fíha. Ďakujem. Teda, to je tvoje dielo? Áno. No, vyzerá to krásne, úžasne. Prichystával nám jedla, to bolo úplne super. Paťko, a chceš byť vlastne kuchárom? No. Celkom sa ti to tu zapáčilo? A ja kuchárom. Aj ty chceš byť kuchárom, Sámko? A ja. Všetci. Lebo ja varím vajíčka. No teda, počúvajte, dievčatá, veď vy sa budete mať ako princezné. No, ak by chcel, tak ho pošlom za kuchára. Zatiaľ to vyzerá, že asi aj pôjde. No, som veľmi rada, že vás tu dnes vidím v takej dobrej nálade, v peknej atmosfére. No a dúfam, že keď sa vrátite domov, že celý ten pocit, ktorý ste zažili dnes, sa ešte znásobí. Oslavovali sme náš nový domov. Tešíme sa domov, lebo sa teším na moju poschodovú posteľ. A ja... Už by to mohlo byť. Už sa nevieme dočkať, kedy pôjdeme domov. Kým sa tak stane, je potrebné pripraviť všetko pre pravú domácu pohodu. Sme späť vo Svetom Jure. Čas skontrolovať prerábku. Príchod nového nábytku naznačuje, že práce sa hýbu míľovými krokmi. Chlapci osadili nové podlahy a vymaľovali steny. Postavení poschodovej postele nič nebráni. Jej, dobrý deň. Á, vy dobrý ste deň. Nám už doniesli tú postel? Nie, vítajte. Postelka už dávno postavená. Poďte, ukážem vám ju. Rýchli. No ďakujem, ideme na to. A ona je už hotová? No jasné, poďte. Ahojte, ahoj. Toľko prekvapení, tá je nádherná. No, tak to dúfam. Teda,
Prenádherné. Dúfam, veľmi že budú spokojní. Vám ďakujeme. Nech sa páči. Budú šťastní, nie len spokojní. No a Juli, ty si ma tak prekvapila, veď to je fantastické. Som ti sľubovala, že teda bude niečo na stenách, zaujímavé, niečo iné. A tuto Janko nám vytvára krásny komiksový obraz, keďže chlapci majú radi komiksy, tak sme vymysleli niečo takéto. Tak a Janko je chalan, určite vie, čo sa chalanom bude páčiť presne, oni milujú komiksy. Taká klasika, Superman, mimo ní to musí byť dobré. Perfektné. Ja sa neviem dočkať zajtrajška. Ani ja. Zajtrajšiemu odovzdaniu však stále predchádza veľa roboty. Ľuby, čau. Čauko. Ja mám takú radosť, tej izby je krásna. Fakt. Je pekná, nie? Nádherná. A vy ako ste na tom? Čo tam vidíš? Vidíš nejaký problém? Tak plafón je taký tiež umelecký, ale takto by som si to neželala. Na plafón ešte není spravený, ten sa bude robiť teraz. Dobre, lebo ten obklad je krásny. Aj podlaha je nádherná. Pozri, čo som im kúpil. Mhm, novúčička. Vidíš to? Samosklapovacia, wow. Budú mať radosť, deti malé. Perfektné. Pred nami stojí ešte viacero detailov. A čo už máme za sebou? Z komína, ktorý tam bol, v kúpeľni sme spravili vetračku, kde sme dali takú mriežku v podstate a bude to lepšie v tej kúpeľni, lebo je uzavretá, není tam priestor nejaký, ani okno tam není. Tak s týmto, takto sme to vyriešili. Hviezdy sú nám naklonené. A aj slnko. Ja som si dovolila tento luxus trošku sa opaľovať, lebo dnes všetko klape na čas ako švajčiarske hodinky. Chlapci stíhajú a my pomaly nebudeme mať čo robiť. Jediné, čo nevyšlo, je táto pračka. Žiaľ, neminula sa. Máme ešte posledné dve možnosti, ponúknuť ju susedom alebo postaviť na ulicu. Každopádne držte nám palce, zajtra je veľký deň. Zazvonil zvonec a našej práci je koniec. V týchto chvíľach by už na stavbe malo byť všetko dorobené. Dnes je skvelý deň a vy určite viete prečo. Kročkovci sa vracajú domov. Ľuby, ahoj. Ahoj, Janka. Kde chodíš? Už ťa čakám. Už máme všetko hotové. Ahoj, papa. Co? To je ale prekvapenie. Takto rýchlo to nikdy nestihli. Ahoj. To je fakt pravda? Ahojte. Naozaj pravda, všetko je hotové. No ale vy ste dokonalí, chlapci. Stíhame všetko. Stále lepšie a lepšie, je to možné? No, ďakujeme. Ja vám veľmi pekne ďakujem, ste úžasní, fakt. Napokon aj vy ste boli malými chlapcami, iste si to pamätáte. A vy ste teraz s trom malým chlapcom zmenili život absolútne na ruby a samozrejme k lepšiemu. Obrovská vďaka zo srdca. S radosťou sme to urobili. Teším sa. No, užite si ešte pekný deň. Pa, pa. Jasne. Ahojte. Ďakujem. Majte sa pekne. Čas načerpať síl pred ďalšími výzvami. No a teraz nastupujem ja. Toto je špeciálny darček pre Paťa. Ale ja verím, že každý v tejto domácnosti nájde svoje šťastie. Tešíme sa domov. Veľmi. A ja som hlavne zvedavá na moju novú pračku, ak som sa jej dočkala. Samolko, vydržkaj, vydržkaj. Za chvíľku už budeme vystupovať a už budeš vidieť. Čo? No, náš nový dom. Krásny večer. Ahojte. Ahoj. Keď toľko ste sa načakali, no. Že? Opatrne. No tak čo? Ideme sa porozprávať o tom, ako ste sa mali, alebo ideme rovno domov? Domov. Domov. Jasné. Poďte. Ešte sa na chvíľočku zastavte, prosím. Áno. A veľmi úprimne vám želám, aby to bol aj váš nový, krajší, lepší život. Ďakujem. Ďakujeme. To je nádhera. To je nádhera. No.
To je krásne. Keď som prišla, to bol úžas, to bolo všetko nové, všetko príjemné a ja hneď som sa cítila, no, ako keby sme ani domov nedošli. Pekné? To je pekné, vynikajúce. Áno, no. Spomienka na nehostinný vstup do domu je v silnom kontraste s novou chodbou, ktorá pôsobí čisto a predznamenáva zútulnenie celého domu. Jejha, to je nádhera, to je krása. Uha. Fajn. Hadnička a stolík. Tak to je všetko nádherné, všetko pekné. Ja som si ani nemyslela, že to bude takto pekné. Nádhera, chlapci. Telku tam máš, môžeš pozerať. Tu sa bude dobre piesť. To je krásne, no. Nová sedačka je úplne super, nový stôl, prestieranie, nové stoličky. Páči sa vám nová kuchyňa? Áno. Je krásna. Áno. Kuchyňa a obývačka boli presiaknuté problémami od podlahy až po strop. Na teraz sa stanú miestom, kde bude chutiť každé spoločné stretnutie. Toto nie je všetko. Ideme objavovať ďalšie krásy vášho nového domova, dobre? Dobre. Paťko, kto má prednosť podľa teba? Babka? Presne tak, ty si gentleman. Dobre, poďme. Iha, a toto mám tu čo? Jebot. To je krásne, aj nočný stolik. No, môj ti smutku. To mám aj stolik tu, čo som tu nemala. Moja izba sa ľubí mne akorát najviac, že mám tu viacej priestoru a ja viacej, že môžem si schovávať veci, aj knihy, aj skrátka vynikajúce, pekne. To ste mi spravili velikánsku radosť s týmto. To sa veľmi tešíme, Zuzka. Za obetavú pomoc získala Zuzka priestor, ktorý jej poskytne nielen viac pohodlia, ale aj farebnejší pohľad na život. No a čo, ideme ďalej, nie? Áno. Ale na svoju izbu si ešte počkáte, moji milí. Mm-hmm. Najskôr skontrolujeme kúpeľňu, aj tam sa udiali nejaké zmeny. Dobre. Prestina. Tu je kuračka nová, super. Vynikajúce. Máme tu veľa viacej miesta, novú kuračku. Kúpeľňa je super, je tam viacej miesta. Mám tam konečne novú pračku, takže môžem perať, čo už ani neviem, aké to je prať v automatickej pračke. Nový sprchový kút vydlaždený. No. Úplne superne to vyzerá. To umývadlo, všetko, aj ten záves nádherný, aj podlaha, všetko, no, krásne. Mama. To je ako do komína. Je, vetranie. No. Nene, tam je to svetlo. To som si ani nevšimla. Kúpeľňa už viac nebude spôsobovať rodinke starosti. Kto sa teší na svoju novú izbičku? Ja. Super. A Samko? Áno. Áno? Výborne, tak ideme. Tak poď, ideme sa pozrieť. Nechaj kúpeľ sa, Paťko. Wow. Výborný. Wow. Pozri sa tam. Aha. Pozri sa, Kúpeľ. Wow. Kúpeľ na posledná postel, si o nej tak sníva. Teda, aha, už je
už je vo svojom živle. Áno, toto bude určite môj kutík. Nádhera. No, aj tie kvety sú pekné. Všimla som si tam dokonca Mimoňa. Úplne, to je nový svet pre nich. Krásne to je všetko celé vymalované. No a čo Paťko? Čo si tu objavil? Mapu sveta, počítač, postiel. Si šťastný? Áno! Super. To je najšťastnejší. Je veľmi. Hlavne z počítaču. Veľmi šťastný, je pekné. Je pekné ho vidieť takého šťastného, že? Áno. Je to úplne super. Je super, že mám normálnu posteľ bez bratov a sám taký vlastný kútik aj s počítačom. Je to dosť super. Nová izba predstavuje dôstojnejší priestor pre Barboru s deťmi aj viac súkromia pre Patrika. Tak milá moja rodinka, dúfam, že to bol pre vás výnimočný deň, že ste si ho užili a ja vám veľmi želám, aby ste si užívali naďalej aj takto život. Nech je už pre vás všetko iba pekné, v krásnych ružových farbách. Ďakujeme. Trošku sa snažte a všetko bude fajn. Dobre, Janu. Budem na teba myslieť. Barborka, nemáš to jednoduché s tromi deťmi, ale ty si silná. Sú živí. Sú živí. Sú. Ďakujeme. Ahojte. Majte sa krásne. Ahojte. Pa, pa. Ahoj. Zažívam taký úžasný deň rozprávku. Je to úplne úžasné. Všetko je zmenené, krásne, nové. Sme radi, že máme nový domov. Ďakujeme. Ďakujeme. Tak vidíte, dá sa to. Niekedy je jednoducho možné zažiť koniec ako z rozprávky. Želám Zuzke, Barborke a jej chlapcom, nech sú šťastní. A najmä, nech sa nikdy nevzdávajú svojich snov. Dovidenia na budúce. Wow. Barbora na život ako v rozprávke prestávala veriť, no úsmev na perách jej nezmizol ani v najťažších chvíľach. Meda, chlapci. Nevyšlo jej to v láske, no mala šťastie na tri úžasné deti a milujúcu matku. Príbeh rodiny Kročkovcov, ktorým šťastný domov podal pomocnú ruku, nie je posledným. Stáť po boku rodín v núdzi budeme aj naďalej.